Lekcia číslo 21. Som odhodlaný vidieť veci inakšie. Som odhodlaná vidieť veci inakšie. Dnešná idea je očividne pokračovaním a rozšírením predošlej. Tentokrát sú však nevyhnutné špecifické periódy skúmania vášho vedomia, a to pri aplikácii dnešnej idei na určité situácie, ktoré sa môžu počas dňa vyskytovať. Doporučuje sa 5 cvičebných periód. Doprajte si plnú minútu pre každú z nich. Pri nácvičovaní začnite opakovaním si tejto idei sám pre seba. Potom si zavrite oči a skúmajte pozorne svoje vedomie a hľadajte situácie z minulosti, prítomnosti alebo predvídané, tie, ktoré vo vás vyvolávajú hnev. Hnev sa môže vyskytnúť v rôznych formách a v akýkoľvek reakciách, od mierneho podráždenia až po zúrivosť. Na stupni tejto emócie, ktorú pocítite, nezáleží. Postupne si uvedomíte viac a viac, že jemný záchvev hnevu nie je nič iné, len závoj, ktorý zastiera stav nesmiernej zúrivosti. Snažte sa preto nenechať tieto malé myšlienky, ktoré reprezentujú hnev, aby vám v týchto cvičených periodách unikli. Zapamätajte si, že naozaj neviete, že čo v tebe vzbudzuje strach a že všetko, čomu v tejto súvislosti veríte, vôbec nič neznamená. Pravdepodobne sa budete snažiť pozastávať sa viac pri niektorých situáciách alebo osobách viac než u iných v chybnej úvahe, že tieto sú zreteľnejšie. Nie je to však tak. Je to len príklad presvedčenia, že určité útočné formy sú viac oprávnené než druhé. Ak skúmate vo vašom vedomí všetky formy útočných myšlienok, ktoré sa tam nachádzajú, pri každej z nich sa pozastavte a povedzte si: som odhodlaný vidieť moju manželku inakšie. Som odhodlaná vidieť svojho manžela inakšie. A tak ďalej. Snažte sa byť čo najspecifickejší. Napríklad, svojim hnevom môžete sa zameriavať na určitú vlastnosť niektorej osoby v presvedčení, že tento hnev je limitovaný v tomto aspekte. Ak vaše vnímanie trpí touto formou skreslenia, zopakujte si: som odhodlaný vidieť podráždenosť v mojej manželke inakšie. Som odhodlaná vidieť hnev v mojom manželovi inakšie. Koniec lekcie číslo 21.